Približne 25 detí zo Spišskej Novej Vsi, ale i ďalších miest strávi letné prázdniny v detskom športovom kempe. My sme ich zastihli v areáli základnej školy na Lipovej ulici. V podstate ide o týždenné detské športové kempy. Tá história je taká, že vlastne sme v druhom ročníku a momentálne tohto roku máme vlastne tretí turnus. Tie tábory prebiehajú vlastne v týždňových turnusoch od pondelka do piatku, od rána od 8 hodiny do večera do 16 hodiny. Som tu na zo Spišskej a v tomto športovom tábore sa mi veľmi páči, lebo tu športujeme viac ako inokedy predtým. Je tu pekne a veľa športujeme. Zatiaľ dobre, ale svalovky je veľa ich. Prvý deň sme sa rozprávali o starovekej gréckej olympiáde. V každom kempe máme zhruba tých 22 až 25 detí. Sú z rôznych kútov Slovenska, dokonca sme mali aj zo návštevu z Ameriky. Snažíme sa všestranne tie deti viesť, to znamená, že aby si vyskúšali možno aj športy, ktoré predtým nerobili. Z gymnastiky hrazda, kruhy, z atletiky štafeta. Čiže snažíme sa to koncipovať tak, aby si každý našiel to svoje. A častokrát deti zistia, že pričuchnú k športu, ktorý ešte nevyskúšali, ich to baví. Čiže dôraz sa kladie na tú hravosť a ten emotívny zážitok z toho športu. Poďte ďalej, poďte. A to pod vedením skúsených inštruktorov, ale aj bývalých profesionálnych športovcov, ktorí im odovzdávajú svoje skúsenosti. My sme radi, že riešime všeobecnú športovú prípravu a či už kolektívne športy, či futbal, basketbal, loptové športy, či už atletika, gymnastika a úpolové športy. Čiže snažíme sa urobiť ten všeobecný základ, aby tie deti vlastne boli všeobecne pripravení a potom si vybrali ten šport, ktorý si zamilujú. Tie deti si najprv rozdelíme podľa výkonnosti, podľa veku, tak aby to bolo vlastne naozaj podľa tej zásady primeranosti. No a vlastne spúšťame súťaže. Deti sme zastihli pri štafetovom preteku. Ten je okrem rýchlosti aj o spolupráci medzi členmi tímu. Presne to, čo sa v kempe snažia rozvíjať. Je to veľmi pekné, pretože v každom družstve máme aj menšie deti, aj väčšie deti a tá spolupatričnosť, tá ochota pomôcť, pozbudiť sa je úžasná. Keď robíme také súťaže, snažíme sa tých malých podporiť, ako najviac vieme, aby sa aj oni snažili. Mňa veľmi baví atletika, takže ja som si najviac užívala štafety a šprinty. Zlepšila som sa v klíkoch a potom možno asi nieč. Koľko urobíš klíkov? 22. Najlepšie mi išla asi gymnastika. A tebe? Asi tiež gymnastika, ale najradšej mám plávanie, takže asi aj v tom. A čo ti ide najlepšie? Koľko? Sa pochváľ. Koľko? 27. Športový kemp nie je len o fyzickej aktivite. Deti sa tu učia aj o dôležitosti zdravej výživy. Máme celodenné stravovanie a pitný režim v hoteli Preveza. Vyšli nám ústrety v tom, že vlastne desiatu aj olovranci deti samé obsluhujú. Učíme sa nové chute, aby deti zistili, že tá zdravá strava je veľmi chutná. Ja som veľmi rada, keď mám chodí spätná väzba od rodičov, že začali jesť doma také jedlá, čo predtým nechceli. A mali sme už aj spoluprácu s policajným zborom, kde sme absolvovali prednášku o trestnoprávnej zodpovednosti, o správnosti, ako sa chovať v doprave a vlastne kopec rôznych činností. Vďaka tomuto športovému kempu si tak deti zlepšujú nielen svoje fyzické schopnosti, ale tiež rozvíjajú svoje sociálne zručnosti a získavajú i nových kamarátov. Organizátori kempu HealthFit ďakujú za spoluprácu a ústretovosť vedeniu hotelu Preveza a tiež riaditeľom základných škôl na Lipovej a Kožuchovej ulici.